Dobrý deň, dnes zase pokračujeme v tomto Robloxe a je tu Octopus na 7.0, tu. Ahoj, ahoj. Dúfam, že už nemám ten robotický hlas, ale keď mám, tak čo, už nemôžem s tým nič robiť. A našli takú hru, že Trespasser, a to je, ja keď som hral to, čo som musel zistiť, že kde je klon, a je tu mačka, na každom musí túto mačka, hej, lebo inak bude veľmi zle. Takže toto je to isté, len to sa musíme aj schovávať, lebo na nás môže vybehnúť, musíme doplňovať ten generátor. No, a poďme na to. Nasilňuj ťa tu. Poďme. Dobre. Tu je hospital. Poďme hotel. Hotel, tam máme nahraté pár hodín. Tam pár hodín. Pár hodín lavinou, easy. No, však trošku. Čiže, my to tu máme. Tak spravené, že ja tuto robím generátor a odpovedám k týmto, keď prídu sem a ty pozeráš kamery, zatváraš exity. Ja budem tiež otvárať exity, keď budú tak na blízku. Čiže obidvaja zatvárame exity, aby to bolo ľahšie. No. Čiže zavoláme toto, že či tu je nejaká anomália, lebo tu nás máme povedať naháňať a my sa tuto môžeme schovať, že tu. Potom nás nemôže chytiť. No. Au. Toto všetko vieme, ako funguje. Ale vysvetli to. No. A tieto žlté, zelené, to sú tie exity. A keď uvidíme, že červený, tak hneď tam pôjdeme. To ne, zatvoriť. Tuto potom ešte ľudia. Povedz, keď bude niekto podozrivý. Dobre. Keď tu príde nejaký týpek, tak on môže vyzerať podozrivo a nemôžem ho pustiť, lebo potom nás bude chcieť zjesť. Keď bude normálny, tak ho môžem pustiť. Can you read up the global economic state of world right now? Tak to by som neviem, či by som pustil. Lebo vyhráža sa. Tam naľavo je ona. Lebo tento sa vyhráža, tak toho nepustím. Potrebujeme ich až 8 doniesť. Dobre, tak ty už môžeš naspäť, lebo bipu. Lebo tento hovorí, že toto je bipu. Proste to je také divné rozprávanie, že nie ako normálny človek. Pre lepšie... Proste hej. Team revive. Aha, to stojí. Ja som sa stratil. Čo? No doplne generátor. Začal. Bum. Bum. No, poprosím, aby ste prišli. Serus. Aha, no ty trošku ťa myklo, ako nechcem nič hovoriť. Iba lag. Že ho laglo. No predstav si, že tak ideš vlak, tak lagrič. Dobre, ty ho naspäť s tým. Kam všetko je anomálie sem chodia. To je smutné. Doplň generátor zatiaľ. Nič. Mne sa to nedeje. Tento je veľmi hladný. Tento je hladný. Pozeraj sa na neho, že aký je. Kúkam ho. Kúkaj sa, lebo ty tam máš kamery. A tu máš kamery a pozeráš sa, že aký je. Nejde po koberci. To je dobré, Nešiel po koberci, pohoda. Dobre, máš to povedať tak, lebo my už tak máme, že keď ide na koberci, tak to znamená, že pravdepodobne po nás pôjde. You guys got nice soap. Mám ho pustiť, keď hovorí, že máme dobré mydlo? Mám ho pustiť, keď hovorí, že máme dobré mydlo? Lebo... Samozrejme, čo on ti iba mydlo pochválil. Dobre, len pozeraj ho. Radšej pre istotu. No tak ty nejde po koberci. Nejde? Nešiel po koberci. Ale sleduj radšej. Aha, nech nepôjde. Pokúkam. Lebo ten bol taký... zaujímavý. Nejde nič. Nejde? Dobre, som pustil, dobre. A? Exit? Je? Tam choď. Nepúšťa nikoho teraz. Dobre, však aj tak, a teraz prišiel. Hola. Opačný máš otáznik, chod naspäť. Mal opačný otáznik. Nevie iba písať. Ale akože on tam mal, tužím, to bola španielčina, či to bolo. Kamo, ja neviem. Limited time offer, kamo, typek má výraz jak mimozniečaná, má kráľovský kostým, nepúšťam. Kráľovské kostýmy nepúšťaš. Nie, to také nie. Pre... lepšie... Proste hej. Hej. Docikol som sa, hej, dobre, pohodne. Hej. Uláka to strašne, ale musím si to nehať. Pravda, no. Trošku bliká ti svetlo.
Nechcem nič hovoriť. Ja im tam. Kada to mám ako? Ako ja to mám na jednom voľné volume, ale... Čo? Mne to huláka, lebo ja to mám na dvoch, aby som počul, keď bude utekať tento debilko. Aha. Čo už mám? Haló, aha. Zase... Chcem ho pustiť? Si im tam. Počkaj, ty si preš. No dobré. Ale ten idiot. Zase týpek to hovorí, že asi... Gracias, tak ja si berem to asi po španielsky. Pustím ho? Nie, no má naopak otáznik. Dobre. Nechceme tu negramotných. Dobre. Nech Ja podaj nás výpoveď. nezabijú radšej. Ja Ja by som podaj tu zatiaľ iba, že dvoch. Pustili. Cerus. Private Ona má jet. náplasť! Ona má náplasť! To je zle? Nie, však ja ho budem kúkať. Dobre. Mám meeting, musíme pustiť. Teda, že exit jeden. Dobre, nie, radšej sem tu začneš, keby sa rozbehne. Nešla po konvercii. Nie, tak sleduj stále, ja budem... Choď preč. Sleduj stále radšej. Nebehá nikto. Nebeha nikto? Ohá, z nožíkom v ruchu. Každý deň taký deň. Ne? Asi, hej. Nožík v ruchu. Hej. Limited time offer. Chod domov. Z kamerovňa, prosím. Ja mám furt taký pocit, že ten týpek mozví. Ale však nebehá tu. Tomatoes. Už by sme... Ja to je ten vegetable, to si pamätám, ten bol tu. Budem kúkať na túto tabulu. No, krk bolí už. Dobre. Jak planetárium. Tak idem kúkať do počítača. Tak idem pozrieť do počítača. Dobre. Bu. Dobre, naspäť. Ha. To je nekonečná hra, kámo. Generátor ten nestihne vypršať. Hej, aha, dobre. Kámo, to je strašne veľa anomálií, ale proste tí normálni, tí strašne dlho tu trvá, kým prídu. Však boli nakupovať akurát, vieš. Vie, no hej. I like your head. Daj ho. Dobre, pochválil Musíme ma. púšťať. Dobre, Musíme púšťať. pozeraj ho. Poďte, nič sa nedieje. Poďte. Nech sa páči, domov choďte. Pusti ho. Dobre. Podľa mňa Organic Shell, ale to je pohode. Teraz otvoril ďalší exit. Dobre. Beha. Hovorí ti. Zavolaj. Ale ešte není. A teraz Jan Vajbla. Aha. Čakaj. Zavolal si? Alebo otvorený exit jeden. Fakt. Hej. Neviem Už kde tu je. behá vlade. Ani ja neviem. A počujem ho. Od druhého exit otvorený. Dobre. Tam. Poď rýchlo zavolať. Volal som. Čo hovorí? Počúvaj, nejde mi internet. Viem. Ježiš, to je na hovno. OK. Kde sú tie exity otvorené? Dobre, tuto tento Jeden. bližšie. Dobráte? Zatvoril som. Úplne vzadu. Čo? Nie. Dobre. Nie, tu naľavo. U teba by mal byť. U mňa som ja zatvoril jeden. Ešte naľavo. Uteká asi. Áno, uteká po mne. Aj. Tu sú dvaja. O nie. Nie, tu nemôžu byť dva. Ale akože... Nožem ho zabijem, bodákom. Pre boha. Ajajaj, to sa nám trošku vymklo pod kontroly.
Pohoda. Zavolal som. Dal som jeden na oné. Som dal. Dobre, je preč. Je preč? Dobre. Kde? Všade sú pozvané dvere. Dobre. Naľavo asi. Naľavo je. Tam sú už dvaja Dyllinovia. Čo, už idú po nás zase? Nie, tam boli dvaja Dyllinovia. Dobrý deň. Tomato z Fruitor, vegetable. Nie, to daj preč. Vegetable nepúšťam. Nepúšťame veganov. A nie, to oni zvyknú byť zlí. Počkaj, teraz by si mal veľmi rýchlo rozmyslieť, čo si teraz povedal. Ako zlí, ako žene, že nás prídu. Lebo toto je... Lebo niekto si to môže veľmi osobne zobrať. A sa zotvoril internet. Už som ho zavrel. Vieš, keď ti nahlási video, tak nevidí. Už nahlásujú to. Tak nie je tak, že som zlý, ale že tak, že zlý, že démon bude z neho potom. Dobre. Objasňujeme. Aj. Azot. Ani to getting quick. Nie? Nemyslím si. Jo, security guard. To vyzerá jak Freddy Krueger, ako nesmieš hovoriť. No, kúkaj ho. Nešiel po koberci. A ja idem po to. Vieš. Nevidím nikoho. Nevidíš? Veď prečo si zagličil? Ten sa glitchoval vonku, to nepúšťame. Policajt. Pán policajt. Pán policaj. Čakaj, ja dávam generátor. Tu máš odného. Organik. Ale tak pusť ho. A... Rýchlo kapať voda. Tu je týpek. Pozeral sa na mňa. Mhm. Utekám. Sleduj ho. Pohoda. Pohoda, ty si istý? Šijeme. A Som prečo si nás istý. Vyslávam na svoje nechty. Je, dobré. Zatvorili. Idiot. Preboha. Neotváraj ten vzadu. Nechápeš po slovenskovsky alebo čo? Abo čo? Idiot. Hello my friend, I need to check. Dobre, to vyzerá byť pohoda. Čakám, keby si prídeš. Keď pustia. Dobrý deň. Pustíme raz. Dobrý deň. Čekajte. Mám znamená dlhý gameplay, už mám 17 minút. To je iba druhá noc ešte. Druhá noc iba, no. Ajaj, idem, pane. Pohode. Pohodne. Si si istý, že Nemal by utekať? Ja sa kúkam sem. Že kde je? Hello, my name is Nicholas. Sorry, I'm not English. English, If no. you want... OK, kartičku poďtenca a občiansky preukaz. Tak to normálne, čo sem prídu, povedia, idem sem. Môžete ma pustiť? Dobre. Nie. To čo? Uteká! Preboha, ďalší exit otvorený, no my sme... Zmáčka. To je vrytý. Ale zavolal som, pohoda. Zavolal si, dobre. Tak povedz, keď to skončí. Už iba dvaja, už len dvaja. Na dvaja, máme 25 minút na dvaja. Pozri sa, toto prichádza, chápeš, toto prichádza. Už len jeden. Už asi 5 minút, už iba jeden. 30 policajt. minúta akorát teraz, už 40 minúta teraz odbila, neviem ako to vy máte, keď je zastrihané. Toto video. Ale už teraz odbehla 30 minúta. Stále sme, pol hodinu hráme, pozri sa, tento zasína svetlo. To je verití. Vieš čo? Pustíme vegetable. Pusti ho! Dobre. Konečne! Teraz sa otvoril tento ďalší exit. Paráda. Iba tam teraz bude otvárať, uvidíš. Teraz iba tam bude, no teraz si dávaj pozor. Tak 30 minúta, tretia noc, môžeme ísť ďalších pol hodinu tuto tráriť, aby sme tuto boli. Pozeraj sa, Dori, ty otvorili.
Čo? Zaš ten debil tam bol! Pardon, ak to je cringe, ale akože ja sa už tiež nemám sily. Ani ja. Ty vole, som ťa zlakol. Ja ho zastrelím! To čo on si myslí? Že ja tu budem furt behať hore-dole? A on uteká. Jaký som dal klač! Ja som videl, ak prebehol. Ja som dobrý! Ty vole. Ja som Ani si nezahúkal. Neviem kde. Ja! Ty zomrel, že? Či? Som dobrý, lebo on išiel oproti mne a ja som bol vedľa krabice, skočil som do krabice, on si ma nevšimol. A potom ja som išiel, on rýchlo zavrieť tie dvere a potom na mňa vybehol spoza. Možno beha. Beha! Dobre, Exit pre tebou. idem. Ťažké. Tak, Policajte. tak. Dobre, poha, ďalší zase ten exit. 2 exity. Ešte jeden hinkam v tej fialovej. Dobrý ti. Dostane taký jumpscare, kámo. Neostane žiadny jumpscare, na, tu máš. Lebo ako naťahovať sa mi to už nechce. Už som mŕtvy. O môj bože. O môj bože. Žijem. Žiješ? Žijem. Modrá časť. Je tu oný, Terminátor. Ucholáč. Uchylák. Terminator. Ucholáč. Dobre, poď. Dobre. Toto je čo? To neviem, či je dobrý. Beha. Aj. Aha, nie, to je reaktor, iba to je reaktor. Dobre, púšťam ťa. To ríti tam. Na. Ty mi to chýbaš. Nehovor. Tak akože môžeš ma oživiť, ale by si musel zaplatiť také rokuši. Hlavne, že nemám. Toľko. Dobre, ja púšťam každého. Je mi jedno, kde na otvorených dverí máte. Výhodavý chlap. Idz. Vera? Stíham. Vera, pre tebou. Bum. Teraz neviem, či bude utekať, alebo nebude. Som zlakol určite, no. Otvorené dvere, ja sa na to môžem vykašľať. Išiel po koberci. A už ide. Dobre. Bum. Dvere pre tebou ešte. Pomoc, najprv útočí na mňa. Počkaj. Reaktor. Ja viem, ale musím počkať si. Už one zavolali preč? Áno, máš terminated, okej. Rýchlo idem toto. Ty si kto, ty si tu? Dovidenia. Dopo. Pán policajt, vy ste že vraj v pohode, tak vás pustím. Dobre. Počkaj, ja najprv sledujem. Dvere napravo. Aha, ja som zabudol zavrieť tie jedné dvere. Počkaj. Tento išiel, dobre išiel. Francesco. Pomoc. Ja neviem, prečo hovorím oné, postav na Assassin's Creed 2, ale však... A Doriť. No generátor. Doriť tam. Za všetky exity otvorili, že? Áno. Vyhral som, dobre. Čo? Posledný už bol. Aj tak. You survive. To je prvý krát. Toto je prvýkrát, čo sme vyhrali. Nemám oblečenie. Ktoré boha. Ja mám 0 vino. Ty máš 0? Dobre, tak musím napraviť. Nie! Nie. Kde si? Tu som, klobásku žerám. Nevidím ťa. Príď ku mne. Tu som nahatý.
Určite. Čau. To si ty? Dobre, tak ďakujem za sledovanie. Neverím, že ste to sledo pozerali, ale keď to povedal, tak šéfy. Keď ste to pozerali, tak dajte, že do komentáru, že like, hej? No, vidíme sa na budúce, s vami Lužím, ak to budú 7-0. Klobáska. A klobáska.